Tak, nech sa páči, pán minister. Americká slovenská televízia. Začal by som s tými rokovaniami s ministrom vnútra ohľadom platov policajtov. Zdá sa, že to je teda pomerne ostrá diskusia o tom, že kde sa tie peniaze nájdu. Vidíte to skôr z vašej strany na plošnú valorizáciu alebo na ten jednorázový príspevok? Na úvod chcem povedať, že som veľmi rád, že po atentáte Robert Fico prvýkrát prišiel na vládu a zhostil sa to absolútne profesionálne. Teším sa tomu, že vláda opäť sa nadýcháva a ide ďalej. To, čo ste sa pýtali, samozrejme rokujeme, stále rokujeme o tejto veci. Budeme zajtra pokračovať v týchto rokovaniach aj v priebehu vlády. Už som sa dohodol aj s pánom ministrom Suskom, aj s pánom ministrom Šutajom Eštokom. A hľadáme nejaký kompromis medzi tým, na čo ešte tento štát nájde peniaze potom, ako sme tu zdedili zdevastované verejné financie a medzi tými požiadavkami. Čiže pre nás je dôležité určite, aby sme teraz riešili hlavne stabilizáciu niektorých tých pracovníkov. Ja vnímam momentálne je dosť nepriaznivý stav z hľadiska tých odchodov, lebo samozrejme boli tu 2 roky vysokej inflácie, čiže tá valorizácia je relatívne vysoká, tá motivácia odchádzať do dôchodku je takisto vysoká, takisto v podstate ten rozdiel medzi dôchodkom a samotnou mzdou, ten dôchodkový systém u týchto zložiek je relatívne štedro nastavený a hľadáme teda nejaký spôsob, ako týchto ľudí stabilizovať. Výsledok rokovania vám potom povedia páni ministri, pán minister Šutaj Eštok, ale musím povedať, že rokovania sa vedú veľmi konštruktívne a ja teda ďakujem aj tej druhej strane, že chápe náš pohľad. My v podstate z peňazí sme veľmi nakrátko a robíme maximum, čo môžeme, ale nie je to jednoduché. Čiže reálnejšie by boli len, dajme tomu, tie tzv. Letné odmeny ako plošné zvyšovanie platov už v nejakej dohľadnej dobe? Nebudem predbiehať, poviem jednu vec. Chceme nejakú stabilizáciu a samozrejme za mňa, to je, myslím, tiež dôležité, začína tu nejaká generačná výmena a takisto chceme podporiť ľudí, ktorí by chceli hlavne teda nastúpiť do zboru, napríklad policajného zboru alebo do zboru väzenskej stráže. A samozrejme tých ľudí musíme motivovať na to, aby mali záujem o takúto službu pre štát. No, to je práve ten problém, ktorý momentálne riešime. My sa snažíme fokusovať na ľudí, ktorí sú práve najviac motivovaní na to, aby opustili zbory. A tam tá kvantifikácia, ešte zatiaľ si vyjasňujeme celkovú kvantifikáciu, ale hovorím, že tie cifry sa veľmi líšia a nebudem hovoriť zatiaľ o žiadnych sumách. Materiál prišiel do MPK pôvodne ráta s tým, že už budúci rok by to bolo ročne zhruba vyše 300 miliónov. Je toto vôbec reálne? Nebudem predbiehať. Nechcem vynášať z týchto rokovaní. Je veľmi dôležité, aby sme s ministrami sa bavili veľmi racionálne a keď bude nejaké riešenie, ktoré zvládne rozpočet Slovenskej republiky. Musím pripomenúť, skutočne zdedili sme najhoršie verejné financie, vidíme celkovo v tých hodnoteniach aj momentálne. Myslím, že nedávno jeden denník, ktorý nie je nám veľmi priaznivo ani naklonený, napísal, že na základe toho, čo nám tu nechala bývalá vláda, budeme mať budeme mať najvyššiu konsolidáciu v rámci Európskej únie. Ak ste si všimli, tak na 4-ročnom horizonte sa bavíme až o 1,3% HDP a na tom 7-ročnom asi 0,8% HDP. Čiže aj to najvyššia konsolidácia v rámci Európskej únie. To aj svedčí o tom, v akom stave som prebral verejné financie. Ja sám osobne, samozrejme, aby som tým zamestnancom doprial čo najviac, ale momentálne sa borím práve s tým problémom, aby Slovenská republika sa dostala z toho najhoršieho, aby sme si vedeli požičiavať na finančných trhoch, aby nám nezhoršovali ratingy, lebo potom pôjdu 100 milióny nie na pracovníkov, ale pôjdu na našu dlhovú službu. A toto je teraz dôležité, aby sme tie peniaze zachránili a napríklad v budúcnosti sme tie peniaze mohli použiť práve pre pracovníkov týchto zložiek. Nehrozí ale potom, že povedzme, že pridáte policajtom a pozvú sa ďalší učitelia, lekári, štátni zamestnanci?
Máme rokovania komplexné, takže budeme sa baviť so všetkými. My sme hovorili to, že nie sme ako bývalá vláda, my si ctíme sociálny dialog a budeme sa baviť so všetkými, ktorí o to budú mať záujem, samozrejme v rámci možností, ktoré štátna kasa momentálne má. Keď už ste načali otázku teda tej konsolidácie, vyzerá to podľa prepočtov Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, že budúci rok prekročíme tých 60% dlhu voči HDP, maastrichtské kritérium. Aký veľký problém to bude odkomunikovať to s Bruselom, respektíve tam je, myslím, tá požiadavka na sprísnenie konsolidácie, čiže s akými argumentami pôjdete, možno, že za kolegami z komisie? No, nie je čo odkomunikovať. Ja poviem, my máme jasný konsolidačný plán, že ideme znižovať ten deficit do 1 percentuálny bod a kto má trošku ekonomické vzdelanie a sleduje, čo je realitou na Slovensku, kým nebudeme mať 3% deficit, dovtedy nám ten dlh bude stúpať. To je presne o tom, o čom hovoríte. A ja teda trajektóriu, ktorú chcem nastaviť, je taká, aby sme v tom roku 27 s tým dlhom išli dole. Prekročíme 60%, to je matematická záležitosť, to nie je nič, čo by sme neočakávali a očakáva to aj Európska komisia. Dôležité je otočiť to a vrátiť sa z tej trajektórie naspäť. A práve tu sú tie rozhodnutia, ktoré budeme robiť. Aká veľká má byť tá konsolidácia, aby sa ten dlh otočil. A my máme plán, aby v 27. roku začal dlh Slovenskej republiky, ktorý nám tu teda bývalá vláda nechala o 24 miliard vyšší, aby začal konečne klesať. Čiže stále plánujeme to rozloženie tej konsolidácie na tých 7 rokov, nie na tie 4? Toto ešte budeme rozhodovať, lebo nechcem tu zase zachádzať do nejakých technických detailov. Na ministerstve financií robíme prepočty. Štvoročná konsolidácia je až príliš ambiciozná pre nás momentálne a 7-ročná je zase málo ambiciozná, aspoň pre mňa osobne. Mohol by som ju dodržať, ale v tom prípade práve by sme sa dostali do problému, že dlh Slovenskej republiky by mohol stále stúpať. My ten náš návrh, ktorý hovoríme, ten náš jasný plán, o ktorom hovoríme, vyklesávanie o 1 percentuálny bod, dokážeme dosiahnuť tie ciele, ktoré chceme, to znamená v roku 2027 začína pokles verejného dlhu Slovenskej republiky. Pán minister, ja by som sa ešte spýtal na aktuálny vývoj rozpočtu na hotovostnej báze. Vidíme, že prvý polrok prešiel a teda aj dnes bola eurofondová vláda, pravdepodobne to nízke čerpanie eurofondov spôsobuje vyššie čerpanie ako keby tej hotovosti. Znamená to, že na jeseň bude potrebné rozpočet otvárať, tak jak sa to dialo v minulých rokoch? Respektíve už rozmýšľate o nejakých opatreniach, viazaní výdavkov, ktoré máte niekde v šuplíku? Ak si ja pamätám posledné roky, keď tu bola vláda Roberta Fica a Petra Pellegriniho, my sme nikdy neotvárali rozpočet, tak ako to robila poslední ministri financií. Ja si teda nepamätám rok, kedy by neotvorili rozpočet. Za mňa hotovostný deficit na pol roka nehovorí absolútne nič zásadné, lebo nie je to esovský deficit, to znamená nejaký konsolidovaný deficit. Výsledky samozrejme uvidíme. Zatiaľ nám aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť odhaduje nižší deficit na tento rok, ako sme plánovali. Napriek tomu, že mi 0,5 miliardy, jak sa povie, uletelo do minulého roku, ktoré mi zhoršujú rok 2024 a vylepšovali rok 2023. Čiže za mňa my máme stále svoj plán, robíme maximum preto, aby sme dosiahli ten cieľ, ktorý sme si dali, to znamená 6% HDP deficit na rok 2024. Pokiaľ ide o tú konsolidáciu, je už nejaké ďalšie opatrenia, ktoré sa v koalícii dohodli? Trošku vám možno prezradím. Máme už za sebou asi 3 kolá rokovaní, kde teda koalícia rokujeme so zástupcami politických strán, jednotlivými ministrami, ktorí boli delegovaní na tieto rokovania. Myslím si, že tie rokovania sú zatiaľ veľmi úspešné. Myslím, že dosahujeme nejakú zhodu v mnohých veciach, ale máme na stole nejaké gro opatrení, ktoré musí prejsť ešte koaličnou radou. Mám to vyskladané, samozrejme, ale potrebujeme najprv dohodu všetkých koaličných strán a dokedy nepadne rozhodnutie, tak nebudem hovoriť o výsledku. Zatiaľ musím povedať, že vyzerá to, ja budem rokovať samozrejme o tom konsolidačnom balíku aj s premiérom Robertom Ficom. Budeme musieť ešte sa pobaviť aj napríklad s predsedom Slovenskej národnej strany Andrejom Dankom a takisto zástupcami strany Hlas.
Na základe tohto potom urobíme koaličnú radu, nájdeme hodný termín. Už to určite nestihneme teraz do leta, lebo myslím, že po dovolenkách by sme to mohli urobiť a práve zajtra budem hľadať, aj na vláde budem hovoriť, aby sme hľadali nejaký termín koaličnej rady, kedy by sme sa na tom dohodli. Ja prebežne už rokujem aj všetkými tými, ktorých sa to bude týkať. To znamená, jedna vec je dohoda, druhá vec je, musia sa pripraviť niektoré implementácie, napríklad finančná správa alebo iné inštitúcie, ktoré budú do toho zapojené. A samozrejme budeme musieť ešte upraviť možno niektoré legislatívne veci. Čiže to je všetko to, na čom my na ministerstve financií pracujeme. Poviem otvorene, ak si niekto hovorí, že je uhorková sezóna, tak na ministerstve financií žiadna uhorková sezóna nie je a robíme náplné obrátky. Otázka je možno, že či sa to stíha, lebo vlastne polke septembra už idú prvé prognózy, polke októbra to musí ísť na vládu ako návrh nového rozpočtu a tam už teda mali. My na jednej strane dohodnúť sa určite stíhame. Do 20. septembra predkladáme na základe nových fiškálnych pravidiel práve Európskej komisii nejaký strednodobý fiškálny plán, ktorý musíme dovtedy musí byť dohoda na tej konsolidácii. Čiže za mňa do konca augusta musí byť dohoda, mala by byť teda. Keď bude dohoda, tak samozrejme tu zapracujeme aj do tohto strednodobého fiškálneho plánu. Navrhneme legislatívne zmeny a potom do 15. októbra podľa zákona musíme predložiť rozpočet do Národnej rady. Takže to sú všetko veci, na ktorých robíme. Pán minister, len presne, by ste povedali, že teda už je dovolenková sezóna, čiže koaličnú radu reálne vidíte kedy? Lebo napríklad pán Danko tvrdil, že celé leto bude zasadať koaličná rada, aby sa podáľovalo na tých veciach, na ktorých nie je dohoda napríklad predseda parlamentu. Viete, pani redaktorka, chápem, že by ste, aj ja by som rád mal všetky tie výsledky, ale musím povedať jednu vec, aj ministri majú nárok na to, aby išli na nejakú dovolenku. Na jednej strane, na druhej strane však ja musím mať všetkých tých tá koaličná rada väčšinou prebieha tak, že všade máte na každej strane 3-4 zástupcov a v tomto období proste nájsť tých ľudí a dať ich do jednej miestnosti nie je vôbec jednoduché a samozrejme musíme ešte niektoré detaily dopracovať, aby sme mali ten balík pokope tak, aby bola zhoda na tých opatreniach, ktoré chceme robiť. Jak som povedal, hej, ja počítam, že dokonca najradšej by som bol, keby to bolo niekde ku koncu augusta, aby sme mali nejakú dohodu. Pre mňa je úplne zásadné do konca augusta, aby tá dohoda padla. Vy ste spomenuli, že dnes sa na rokovanie vlády vrátil aj Robert Fico, s tým sa čakalo v súvislosti s tzv. Okrúhlym stolom strán, že na nejaké zmierenie. Vidíte vy dnes ešte v podvodnej svetoch priestor na to, aby sa niečo takto zrealizovalo? Ja po tom všetkom, čo sa tu udialo a čo sa popísalo, čo sa povedalo, ja osobne nevidím nejaký priestor na nejaké okrúhle stoly, aj keď teda pôvodne tie návrhy boli, hovorilo sa o zmierovaní, ale keď si prečítam niektoré články, tak ja teda nevidím žiadne zmierenie. Za mňa môžem povedať, je dôležité, aby vláda fungovala tak, aby ľudia na Slovensku sa im žilo o niečo lepšie. Čo mňa ako ekonóma zaujíma je samozrejme to, že aj podľa tých prepočtov začíname sa viac približovať k priemeru Európskej únie a musíme v tom ďalej pokračovať. Toto je najdôležitejšie, aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie. Viete, žabom misie vojny a toho, že kto sa bude predhájať to, kto je väčší uzmierovateľ, to nám nepomôže. My musíme ďalej pokračovať v zlepšovaní verejných financií a samozrejme na to, aby sme tie peniaze, ktoré takto ušetríme, mohli použiť v prospech ľudí na Slovensku. Čo by malo pomôcť? Teraz už teda pôvodne ten okrúhly stôl zvolal Zuzana Čaputová s Petrom Pellegrini. Či vás to, že už je tam Peter Pellegrini, úradujúci prezident, nepresvedčí? Ja som vám povedal, pán redaktor, viete, keď tu niekto postrelili pána premiéra Roberta Fica, ja som čakal iné reakcie a tie reakcie prišli, pozrite si všetky tie články, čo kto popísal. Toto není zmierenie, ktoré tu niekto očakáva.
Poviem za seba, je to veľmi krátko zareagujem, je to téma pre ministra dopravy, lebo celá táto agenda spadla pod ministerstvo dopravy. Na jednej strane už bývalá vláda tu daňovo zvýhodnila hlavne DPH na úrovni 5% tých, ktorí by chceli takto investovať. Podľa mojich informácií záujemci o takéto investovanie na Slovensku sú podobne ako v Rakúsku. Dokonca sú to niektoré veľké tie spoločnosti, ktoré to robili aj v Rakúsku. A to, čo ste spomínali, áno, rieši sa to, či takýto spôsob výstavby bytov nie je štátna pomoc. Ak Európska komisia povie, že to je nedovolená štátna pomoc, tak sa musí nájsť iný model, ktorým by sa to robilo. Vy si ale viete predstaviť nejakú takúto toto ako napríklad prioritu? No je to jedna z priorít vlády, samozrejme, však poviem za seba, my sme pomáhali aj s hypotékami ľuďom a dnes musíme vidieť, že napriek tej obrovskej kritike dnes stretávam ľudí, ktorí mi hovoria, dostal som 150 eur tento mesiac, dostal som minulý mesiac a to sú tí spokojní ľudia, ktorým sa pomohlo. Na druhej strane tá dostupnosť bývania vzhľadom na to, že sa zvýšili úrokové sadzby, sa zhoršuje a preto je potrebné, aby štát podporoval nájomné bývanie. Ako náhle sa vyrieši štátna pomoc, a opäť opakujem, je to záležitosť ministerstva dopravy, tak sa môže štát do takejto nejakej výstavby pustiť. Myslíte aj bonifikáciu? My budeme sa snažiť ľuďom pomáhať dovtedy, dokedy bude dôvod. Poviem, ak by vidíme, že Európska centrálna banka začala znižovať úrokové sadzby. Ja si nemyslím, že by to, ak tá pomoc má byť na úrovni 100-150 eur, má to zmysel. Ak to má byť nejakých pár eur, to asi zmysel nemá. Čiže my budeme vyhodnocovať tak, jak v minulosti sme vyhodnocovali, keď už tie úrokové sadzby boli tak nízko, že nebol dôvod na pomoc, tak už štát nemusí pomáhať. Bavíme sa o ňom aj v rámci konsolidácie, čiže keď to bude, tak potom vám poviem, čo s ním budeme robiť. Čiže samozrejme daňový bonus na dieťa, obrovský výdavok štátu, to je jedna z tých vecí, ktorá v roku 2023 trošku zamávala s tými číslami na tento rok, ale za mňa môžem povedať, my budeme robiť sociálnu politiku naďalej. Chceme pomáhať ľuďom, ale musíme možno si povedať, že ktorým smerom tá sociálna pomoc pôjde, ale nebudeme zásadne rušiť niektoré veci, ktoré pomáhali ľuďom, napríklad ako je daňový bonus na dieťa. Ale možno, že nejako upravíme, sú to peniaze, to nie sú peniaze štátu, musím povedať, sú to peniaze samospráv slovenských miest a obcí a VUC. Pána ministra Raši avizoval na zvyčajšej vláde nejaký dôležitý návrh, tak ale neprozradil víc, tak jestli môžete aspoň... Neviem, o čom hovoríte, takže treba si počkať na zajtra na pána ministra Rašiho. Dobrý deň, Barbara Šišláková, RTVS. V oblasti čerpania peniazí z eurofondov bude ešte veľká téma pôdohospodárstva. Pán minister Takáč musí vyčerpať do konca budúceho roka cez 700 miliónov eur. Farmári hovoria o tom a kritizujú, že sa tam nedostali finančné nástroje, napríklad zvýhodnené pôžičky, úvery a tak ďalej. Tak otázka na vás je, či si myslíte, že toto by bola správna cesta, ako by sme mohli pomôcť vyčerpať všetky tie milióny. Pozrite sa, ja ako minister financií neviem vyriešiť všetky problémy všetkých ministrov. Je to téma, ktorú aj pán minister Takáč dnes otvoril. Je tam veľká suma, ktorú treba dočerpať, aj teda vďaka tej bývalej vlády, ktorá nič nerobila, ale treba sa jeho opýtať. Ja musím za seba povedať, ministerstvo financií pánu ministrovi maximálne pomohlo, čo sa dalo. Uvoľnili sme peniaze napríklad pri teraz výplate tých platieb farmárom na to, aby sa mohli zafinancovať ľudia, ktorí musia spracovávať všetky tieto veci. A musím pogratulovať pánu ministrovi, že v podstate 97% týchto platieb už odišlo, čo je, myslím, že veľký počin. Ja som sa pýtala iba, možno čiste na váš názor, či si myslíte, že aj toto je cesta, ako pomôcť čerpať? Pozrite sa, tých ciest je možno viacej. Ja poviem, nechám to na pána ministra, nech hľadá možnosti. Ak bude niečo treba za ministerstvo financií, bude mať našu podporu v týchto veciach.
No, môžem povedať, že jednoznačne sa rieši najmä konsolidácia. Bavíme sa o sume 1,4-1,5 miliardy. Samozrejme, tá suma bude ešte závisieť od tých pravidel Európskej komisie, lebo je to trošku zložitejší výpočet. Ale samozrejme, ak budú mať niektoré strany nejaké priority, ktoré budú chcieť zapracovať do rozpočtu, tak tá suma konsolidácie sa musí o to navýšiť. A o čo sa navýši, o to bude potom viac všelijakých iných nepekných opatrení. Čiže každá strana si musí povedať, že čo je za čo stojí. My za Smer zatiaľ sa snažíme, aby sme našli tých 1,5 miliardy a keď budú nejaké ďalšie požiadavky, tak s každým opatrením v prospech niekoho budem sa hneď pýtať, že či je aj nejaká na príjmovej stránke nejaká položka. Napríklad. Všetko, ďakujem pekne. Dovidenia.